Sme military airsoftový tím Special Group, pochádzame z okresu Martin. Airsoftu sa venujeme od roku 2005. Našou úlohou je prezentovať Airsoft aj na verejnosti, to znamená, že sa účastníme KVH akcií, ktoré organizuje Klub vojenskej histórie po celom Slovensku. Airsoftoví hráči sú rôzni, sú víkendoví hráči, ktorí si idú zahrať Airsoft na pár hodín. My sme skôr tí Airsoftoví hráči, ktorí neberú Airsoft len ako hru, ale Airsoft sa stal našim životným štýlom. Tréningy, ktoré mávame, sú prevažne orientované na taktiku. Túto taktiku trénujeme v rôznych situáciách a v rôznych prostrediach. To znamená, že Airsoftu sa venujeme počas celého roka, v zime aj v lete. Nevadí nám ani dážď, ani sneh, ani veľké horúčavy. Zbrane, ktoré používajú Airsoftoví hráči, sa rozdeľujú na manuálne, plynové a na elektrické. Airsoft je šport, ktorému sa venuje široká verejnosť, to znamená, že sú to ľudia od nejakých 18 rokov až trebárs do 50-ky, takže nie je to obmedzené. Airsoftu sa venujú ako muži, tak aj ženy. Airsoft je v podstate podobný šport ako paintball. Rozdiel medzi paintballom a airsoftom je v tom, že airsoft používa ako strelivo 6 mm plastové guličky. Paintballové strelivo sú guličky, ktoré sú naplnené farbou. Paintballové strelivo označí hráča a tento hráč je z boja vyradený. Airsoftové strelivo hráča zasiahne, toto strelivo však nezanecháva žiadne fľaky ani škvrny. Preto Airsoftu by sa mali venovať najmä hráči, ktorí vedia hrať fair play. Na Slovensku sú organizované airsoftové akcie lokálne a celoslovenské. V mnohých airsoftových akcií sa účastnia aj rozhodcovia, ktorí vlastne kontrolujú tieto airsoftové akcie, aby boli dodržiavané pravidlá. Rôzne airsoftové akcie sú zamerané na plnenie jednotlivých úloh. Môže to byť záchrana pilota, trebárs oslobodenie nejakých rukojemníkov, alebo sú to rôzne snajperské misie. Na airsoftových akciách sú hráči rozlíšení na základe farebných pások, ktoré sú umiestnené na rukách. Podľa týchto farieb sa identifikujú jednotliví hráči z rôznych armád. Zasiahnutý hráč je buď vyradený celkovo, to znamená, že odchádza na určité miesto, ktoré je vopred určené a na tomto mieste zotrvá, až kým neskončí daná hra. Pri tých dlhších airsoftových akciách môže fungovať post medika, to znamená, že určí sa niekto z jednotky, ktorý bude plniť túto funkciu a zranený hráč ohlási, že je zranený. Tento medic sa k nemu snaží čo najskôr dostať. Zväčša stačí, keď mu umiestní obväz na nejakú viditeľnú časť tela a tento hráč znovu môže po určitom časovom úseku sa zapojiť do hry, avšak s tým, že po znovu zasiahnutí tento hráč je už úplne vyradený z boja.
akú funkciu vykonávam v Airsofte, tak v mojom klube som spojar. V Airsofte vykonávam funkciu hlavne ako strelec. Vo svojom týme pôsobím ako veliteľ. V Airsofte vykonávam funkciu pyrotechnika. V Airsofte v podstate zbrojára alebo dievčat pre všetko. Pomáham, kde sa dá. Tak moja funkcia v Airsofte, som zástupca nášho veliteľa. Aký je môj názor na vojnu a násilie vo svete? Môj názor je, násilie a vojna je súčasťou ľudstva a bude vždy. Tomu sa nedá zabrániť, pretože my ľudia sme takí a určite vojny by nemali byť a ja by som ani do žiadnej skutočnosti nechcel ísť. Určite nie som za vojnu, nie som za násilie, za ozbrojené konflikty, ktoré vznikajú. Nie je to pekné, nepáči sa mi to. Tak môj názor na vojnu a násilie vo svete je také, že vojna nie je dobrá vec. Je to niečo, čo by nemalo ani byť vo svete. Je to smutné, že sa dejú takéto veci. Môj názor na vojnu a násilie vo svete asi také, že venujem sa tomuto športu, je to násilný šport, ale nerobím to kvôli tomu násiliu a celkovo nesúhlasím s vojnou vo svete. Môj názor na násilie a vojnu vo svete? Nie som zastanca toho ani vojny, ani násilia. Väčšina ľudí si myslí, že za to, že sa obliekame do maskačov a chodíme strieľať tými airsoftovými zbraňami do druhých ľudí, že sme nejakí násilníci, agresori a že sme preto, aby bola vojna. Ale je to práve, že naopak my, airsoftiaci, si najviac uvedomujeme to, že ak by bola vo svete skutočná vojna, tak by to nebolo ľahké. Som zásadne proti.